Drahý otec duchovný, bratia a sestry, predovšetkým milí školáci, škôlkári, vysoko, stredoškoláci, máte za sebou prvý deň školského roka. Myslím, že dneska to ešte nebolo také strašné, ako možno niekedy to zvykne byť. Ešte boli len otvorenia školského roku. A na mnohých miestach dnes bolo také slávnostné otvorenie, teda hlavne na našich cirkevných školách. Otcovia každý inde bol a teda slávili liturgiu so všetkými pedagógmi, školy, žiakmi a tak ďalej, tak ako to zvykne bývať každý rok. A mnohí z nich hovorili o potrebe modlitby, respektíve o tom, že to, čo odlišuje naše cirkevné školy od iných škôl, je atmosféra modlitby. To, že naši žiaci, naše deti sú vychovávané v duchu evanília, v modlitbe. A kto si mne tak povedal, že im to netreba zdôrazňovať, pretože najlepšie nás naučí modliť sa škola. By si videl, otec, ako úpenlivo sa dokážu žiaci modliť pred písomkou. Takže toto je možno tak zo svojej skúsenosti. Vysokoškolák pred skúškou, keď je deti v škole, keď majú veľkú písomku, keď bude veľké skúšanie, veľmi úpenlivo a veľmi vytrvalo sa vieme modliť, keď niečo potrebujeme. Ale možno v takom trošku inom spôsobe modlitby sa chceme dnes rozprávať. V dnešnom evaníliu vidíme, že o tom síce nebola reč, ale na inom mieste to je, že učeníci prišli ku Ježišovi Kristovi a hovoria mu: Pane, nauč nás modliť sa. A Ježiš Kristus im odpovedá dnešným evanjeliom. Ale už to je také pozoruhodné, že apoštoli, ktorí boli určite teda zbožní chlapi, zbožní Izraeliti, určite chodili do synagógy, poznali modlitbu, že oni prichádzajú ku Ježišovi a hovoria mu: nauč nás modliť sa. Ako keby to nepoznali, ako keby to nevedeli. Teda akýmsi spôsobom oni vyjadrujú to, že tá synagogálna, inštitucionálna modlitba, ktorú poznali, bolo to spievanie žalmov, bolo to čítanie stóry, bola to oslava Pána, boli to krásne modlitby, má židovstvo, a predsa cítili, že oni chcú niečo viac. Prečo to bolo? Možno videli Ježiša Krista, kde stále, keď urobil niečo, či urobil zázraky, či uzdravoval, alebo učil ľud, on sa utiahol na pusté miesto, alebo vyšiel na vrch a tam sa modlil. Rozprával sa so svojím nebeským Otcom. Apoštoli to videli a možno pociťovali, že práve takúto modlitbu my potrebujeme, osobnú, rozhovor s našim nebeským Otcom. A možno v takej podobnej situácii ako apoštoli sú mnohokrát rodičia, teda otec, mama, rodín, ktoré majú malé deti, ktoré majú veľa detí, ktorí chodia do práce, ktorí sú rozlietaní cez deň, a mnohokrát aj vy sami tak vyznávate na spovediach, že tá modlitba, ktorú máme, nie som s tým spokojný, nie som s tým spokojná, pretože ja som bola zvyknutá na viacej. Ja som bola zvyknutá na oveľa takú možno intenzívnejšiu, dlhšiu modlitbu, ja som sa vedela modliť možno aj všetky ružence za jeden deň, a teraz nemám času, nestíham, lebo stále niečo je, stále niečo riešime. Buď sa varí, buď deti kričia, buď treba ísť do školy, alebo treba ísť do zamestnania. Ledva stíhame to, čo teda každodenný život prináša, a tá modlitba, my vieme, veľmi kriticky na seba vieme povedať, že nie sme s tým spokojní a túžime po niečom, čo by sme zvládli, a vidíme, že ako si naše sily na to nestačia. A práve pre nás všetkých je veľkým takým potešením Ježišova odpoveď, ktorú hovoril svojim učeníkom. Aj nad tým sa môžeme trošku začudovať, že Ježiš Kristus hovorí učeníkom, že vaša modlitba nech nebude dlhá. Čo hovorí presne? Vy, keď sa modlíte, nehovorte veľa ako pohania. Myslia si, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Vy ich nenapodobňujte. Veď váš Otec vie, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. Teda od Ježiša by sme možno
očakávali, že minimálne nejaký 50. žalm, taký dosť dlhý nám dá na modlitbu, alebo hoci 119. žalm, najdlhší žalm Svätého písma, 22 strôf v abecédnom poradí hebrejskej abecedy. To by bolo niečo také hodné Božieho syna, že by nám naložila, budete sa modliť a my by sme tak možno boli aj spokojní s tým, že áno, to je také vhodné pre nás, aby sme oslavovali nášho Boha takýmito žalmami. Áno, aj takéto povolania sú, ktoré sú povolané preto, aby oslavovali Boha neustálou modlitbou. Či sú to zasvetené povolania, či sme to my kňazi, či sú to mnohé iné skupiny, ale aj laíkov, teda ktoré dokážu a majú možnosť, majú podmienky na to, aby takúto dlhú modlitbu v takejto dlhšej modlitbe zotrvali. A my sa chceme vrátiť ku rodine. Ježiš Kristus hovorí, že nemáme napodobňovať pohanov. Pri modlitbe sa máme obrátiť k nášmu nebeskému Otcovi a snažiť sa plniť jeho vôľu. A ku Otcovi treba prichádzať s pokorou, lebo on vie všetko to, čo my potrebujeme. Ešte skôr, ako my by sme ho prosili. Však on sám hovorí, váš Otec vie všetko, čo potrebujete prv, ako by ste ho prosili. To znamená, že nie je potrebné hovoriť o svojich potrebách tomu, kto ich už pozná. Iná vec je, ak by ich nepoznal, tak to by sme museli vymenovať všetko to, čo potrebujeme, presne tak ako tí pohania. Ale keď náš nebeský Otec vie, ako dobrý Otec, všetko to, čo sa deje v jeho rodine, tak jemu to netreba opakovať. Modlitba, ktorú nás naučil Ježiš, ani nie je tak zameraná na to, aby Boh nás vypočul, ale skôr opačne, aby my sme vypočuli Boha, teda aby sme my vo svojom živote konali to, čo Boh od nás žiada, aby sme plnili jeho vôľu. Boh nás veľmi dobre pozná, vie, čo potrebujeme a takto môžeme my pristupovať aj ku modlitbe. Teda nám stačí v modlitbe prosiť o to, aby sme spoznali Božiu vôľu a vo svojom živote ju dokázali aj konať. A prečo Ježiš možno takto hovorí o krátkosti modlitby, aby sme nehovorili ako pohania? Veľmi pekne nám to ilustruje príklad zo Starého zákona, keď prorok Eliáš vyčíta Izraelitom, že odpadli od pravého Boha a kláňali sa Bohu Bálovi, teda pohanskému Bohu Bálovi. A Eliáš chcel tak veľmi presvedčiť Izraelitov, že Jahve je pravý Boh, že uzavreli dohodu s Bálovými prorokmi. Každý z nich si mal pripraviť obetu a koho obeta sa zapáli, teda na modlitby obidvoch skupín, tak toho Boh je ten pravý. A Bálových prorokov bolo 450 mužov, ako nám to prvá kniha Kráľov v 18. kapitole hovorí. 450 Bálových, teda kňazov, prorokov sa modlilo za to, aby teda ten falošný boh Bál zostúpil a aby teda zapálil bička, ktorý tam bol pripravený na suchom dreve, ale nedali tam žiaden oheň. Áno, a vlastne čítame vo Svetom písme, od rána až do poludnia vzývalo tých 450 prorokov Bálovo meno, Bál, vyslíš nás, no nebolo hláska ani odpovede. I skákali okolo oltára, ktorý spravili. A ešte Eliáš im hovoril, kričte nahlas, je predsa Boh. Kričali teda nahlas, potom si podľa svojho zvyku mečmi a oštepmi robili zárezy, až boli zaliatí krvou. Prešlo aj poludnie a oni vykrikovali až do času obety, ale nik sa neozval, nik neodpovedal a nik si ich modlitbu nevšímal. Teda toto je tá schéma modlitby pohanov. Kričať na niekoho, kto ma aj tak nepočuje. A keď prišiel čas obety pre Eliáša, povedal ešte Izraelitom, naplňte 4 vedrá vodou a vylejte na obetu a na drevo. A urobili to prvýkrát, a urobili to druhýkrát, a urobili to aj tretíkrát. A potom sa Eliáš začal modliť,
povedal: Pane Bože Abraháma, Izáka, Izraela, ukáž, že Ty si Boh v Izraeli, ja som Tvoj služobník a že som toto všetko urobil na Tvoje slovo. Vypočuj ma, Pane, nech sa tento ľud dozvie, že Ty si Pán a Boh a že Ty si obrátil ich srdce späť. A čítame, v tom padol Pánov oheň, zapálil obetu, drevo, kamene, zem, aj vodu, ktorá bola v jarčeku. A všetok ľud to videl, padol na tvár a hovoril: Pán je Boh, Pán je Boh. Vidíme, že spravodlivá modlitba za spravodlivú vec nepotrebuje veľa slov. Eliáš na to potreboval možno 2 vety. Vzdal Bohu vďaku oslavným spôsobom a povedal: ukáž, že Ty si Boh, ukáž, že naozaj ja vzývam toho pravého Boha, a Boh to potvrdil. Boh potvrdil jeho modlitbu. Takáto má byť aj naša modlitba, nie zdĺhavá, mnohovravná, ale máme sa modliť s pokorou na oslavu nášho nebeského Otca a ani nie tak o to, čo my chceme, aby Boh nerobil podľa toho, čo my, tak mu chceme ako si nariadiť alebo ho poprosiť o to, ale skôr, aby my sme dokázali plniť Božiu voľu. Aj svätý otec František hovorí: modlitba v rodine musí byť jednoduchá. Povedal to v roku 2013 na celosvetovej púti rodín v roku viery na námestí sv. Petra vo Vatikáne. A prirovnáva ju k modlitbe mýtnika, keď teda mýtnik a farizej prišli do chrámu modliť sa. Farizej sa cíti spravodlivý, cíti sa byť v poriadku, nemá hriechy, vystatuje sa tým, čo urobil, a dlho vymenúva Bohu, aký je on spravodlivý, ako zachováva zákony, ako odovzdáva desiatky, ako všetko to, ba ešte viac ako to, čo je predpísané, on dokáže obetovať Bohu a dokonca zakončuje túto modlitbu takou pýchou: ďakujem Ti za to, že nie som ako iný, dokonca ako tento mýtnik. A modlitba mýtnika je veľmi kratučká. On nemnoží tie slova. Hovorí jednu jedinú vec: Bože, buď milostiv mne hriešnemu. Jeho modlitba je ponížená, triezva, je preniknutá vedomím vlastnej nehodnosti a vlastnej biedy. Tento človek skutočne uznáva svoju odkázanosť na Boha, na Božie odpustenie a na Božie milosrdenstvo. Veľmi ponížene sa modlí pred Bohom a odovzdáva sa do jeho milosrdenstva. Takisto to máme robiť aj my. Nech každý poníženie nechá na sebe spočinúť Pánov pohľad a nech prosí jeho dobrotivosť, aby prišiel k nám. Ako sa to robí v rodine? Aj svätý Otec uznáva, že uprostred rodiny, sám to hovorí, zdanlivo nie takej chvíle, čo by bola vhodná a pokojná na modlitbu. Áno, je to pravda, ale je to aj otázka pokory, priznania si, že potrebujeme Boha tak, ako ten mýtnik. A všetky rodiny potrebujeme Boha. Potrebujeme jeho pomoc, jeho silu, jeho požehnanie, jeho milosrdenstvo a jeho odpustenie. A to si žiada jednoduchosť. Modlitba v rodine si vyžaduje jednoduchosť. Takto rozpráva svätý otec František. A my vieme, že modlitba Otče náš, ktorú nás naučil Ježiš Kristus, nie je dlhá. Nevyžaduje veľa času. Ale predsa neznamená to, že aj krátka modlitba by mala byť nejak odfláknutá, alebo len tak mimochodom medzi 2 zamestnaniami, teda povedaná alebo odrecitovaná. Modliť sa máme tak, že sa zhromaždíme. Možno urobiť nejaké čestné miesto vo svojom byte, vo svojom dome. Či je to nejaká ikona s nejakou malou, hoci čajovou sviečkou. Ak sa bojíte, že máte teda neposledné deti a že by sa niečo mohlo stať, kľudne aj s tou takou elektrickou, čo imituje plameň sviečky. Už len to, že vyhradím nejakú časť, hoci veľmi maličku, v našich teda bytoch, že toto urobíme, vyhradili sme to pre Boha. My sme dali miesto vo svojom príbytku Bohu. Potom ten čas, ktorý sme si vyhradili na to, že sa zhromaždíme ako rodina. Teda nie, že každý svoje tak odrecituje, odvrklikuje, dobre,
kňaz povedal, že to má byť krátko, aj Ježiš to povedal, aj Svätý Otec to potvrdzuje, ale to neznamená, že to má byť taká povrchná modlitba. Zhromaždenie. Aj my sa tu zhromaždujeme v chráme a zhromaždenie tvorí základ cirkvi. Zhromaždenie veriacich ľudí, ktorí sa modlia navzájom. Manžel sa modlí za manželku a opačne. Rodičia sa modlia za deti a opačne. Modlíme sa za starých rodičov a starí rodičia za nás. To je tá jednota viery a to je to spoločenstvo svätých. Že to, čo chýba mne v mojej modlitbe, doplní modlitba iného. Toto znamená modliť sa v rodine a toto robí rodinu pevnou. A možno tak veľmi krátko existuje mnoho takých návodov, ako sa modliť, či majú 5 bodov, či majú 10 bodov. Možno ja mám také 3 body. Prvé som už povedal, nájsť si miesto, čas a zhromaždiť sa na modlitbu. Toto je začiatok. Ak toto urobíme, to znamená, že sme už sa dali do Božej prítomnosti, vyčlenili sme sa, vypli sme mobily, vypli sme televízory, vypli sme možno aj sporák, že by sme na to nemuseli myslieť, že prihorí niečo, ale vyčlenili sme sa a vlastne prišli sme my do Božej prítomnosti, vytvorili sme podmienky na to, aby Boh mohol vniknúť do nášho života. Začneme našu modlitbu oslovením Boha, jeho menom, lebo aj Boh nás pozná po mene. A Ježiš Kristus tiež začína svoju modlitbu Otče náš, ktorý je na nebesiach. Oslovuje svojho Otca. Čiže oslovme aj my Boha menom. Drahý Bože, drahý nebeský Otče, Otče náš, alebo jednoducho Bože, alebo Pane Ježišu Kriste. Veďme s Bohom najprv rozhovor, aby sme sa najprv tak trošku stíšili, aby sme prišli z tých našich každodenných starostí, povedzme mu, čo sa udialo tento deň. Povedzme mu, poďakujme mu za to, čo je pozitívne a poprosme ho možno za to, čo o odpustenie za to, čo z našej strany bolo možno nedobré, nesprávne, hriešne, čo sme nezvládli, kde sme boli netrpezliví. A nebojme sa to aj vysloviť. A veďme k tomu aj deti. Deti sú veľmi úprimné. Keď im poviete, že poďakujeme Bohu za to, čo sa stalo. Povedzte vy, čo sa stalo cez tento deň. Oni veľmi dobre vedia. Aj menovito budú spomínať, prepáč, že som sa pohádal s Eliškou, s Petrom, s Marianom, prepáč, že som buchol toho a toho, prepáč, že som klamal a podobne. Oni to vedia veľmi dobre precítiť. A toto všetko prednášame pred nášho nebeského Otca. To je to osobné v našej modlitbe. To je presne to, prečo prišli apoštoli ku Ježišovi, lebo im chýbal ten osobný kontakt, ten otcovský možno rozhovor s našim nebeským Otcom. Čiže v tejto modlitbe alebo v tejto fáze modlitby môžeme Boha požiadať o pomoc, vedenie, odpustenie, uzdravenie. Môžeme tu zdieľať všetky svoje nádeje, túžby, svoje starosti a problémy a takisto vyjadriť vďačnosť za všetky požehnania v našom živote. A potom môžeme ukončiť tento rozhovor, túto ako keby voľnú fázu spoločnej modlitby nejakou modlitbou, ktorú poznáme. Či je to modlitba Otče náš, raduj sa, sláva Otcu, alebo iné, akékoľvek modlitby vaše deti zvládnu a vy samozrejme s nimi. V tej dĺžke, ktorú vy uznáte za vhodné. Ešte raz hovorím, rozprávame o modlitbe v rodine, ktorá má úplne inú situáciu ako iné skupiny. Každý je povolaný vo svojom stave slúžiť. A vieme, že rodičovstvo, alebo rodina, alebo manželstvo je stavovská sviatosť. To znamená, že som povolaný slúžiť svojej rodine tam, kde ma Boh postavil. Ako otec, ako mama, slúžim svojej rodine a aj celá moja služba, ktorú konám, môže a má byť modlitbou. Teda, ak matka povie, áno, samozrejme, že nemám času na modlitbu, pretože od rána možno varím, možno žehlím, možno upratujem, odnášam deti do školky a ešte chodím do roboty a tak ďalej. Ale čo je to iné, ak nie modlitba? Ak toto dokáže robiť s láskou a s vedomím, že Boh mi daroval túto moju rodinu,
a postavil ma, aby som slúžila rodine, tak je to obrovská a dobrá forma modlitby. To isté platí na otcov. Aj keď tu sa to prejavuje možno takou starostlivosťou materiálnou, že chodia do roboty, že možno sháňajú, neviem, nejaké veci, či čo sa týka domu, alebo možno zásobujú nákupmi a tak ďalej. Aj tu je to forma modlitby, pretože ja svoju starostlivosť som dostal od Boha, alebo túto svoju zodpovednosť a túto starostlivosť prenášam na svoju rodinu. Teda svoj stav, do ktorého ma Boh postavil, vykonávam tým, že zodpovedne pristupujem ku všetkým svojim povinnostiam. Čiže aj toto môže byť modlitba. A potom, áno, tá záverečná možno modlitba alebo spoločná modlitba celej rodiny môže byť krátka, pretože je završením, odovzdaním celého nášho dňa, všetkých našich pocitov, všetkých našich skutkov nášmu nebeskému Otcovi. Ešte mnoho by sme mohli rozprávať o tom, ale Svätý Otec aj nás kňazov povzbudzuje k tomu, že naše kázne majú byť krátke, takže možno na záver nám želám, aby sme aj my dokázali v našich rodinách tak prežívať Božiu prítomnosť, ako prežívala svätá rodina v Nazarete. Sláva Isusu Christu.